Prečo netočíš? Došla mi baterka. No, už ti vždy všetko posere. Na čo by to predtým vyskúšal? A na čo to točiť? Každý rok je to isté. Každý chce rozbaliť svoje darčíky o tu. No, sme rozbalili. No a deti, vy máte ešte jeden darček. A kde? No je práve to, že kde? No poďme, musíme to nájsť. Poďte mi pomôcť. Kde to môže byť? Darček. No poďme. Ja vám pomôžem. Pozrieme sa pod mamkou, či Nech si nie. to ani nelepé. Si dobrý hajzel. To si urobil na schvál, hej? Počuješ, ten pes pôjde z domu, rozumieš? Mami vedie zlatý. Zlatý strieborný, to je úplne jedno. Je to alergén. Daj ho do tej krabice. 1000-krát povedala doktorka, že decká nemôžu mať psa, pretože majú alergiu. Si bol pritom. Takže zober tú škatulu a vypadni s ním von. Doktorka je to povedala, že mám rakovinu kože. Čo tu sem pletieš? Abelo hovorila, že nech ho dáme preč. Je hydrocefalus. A je zdravý. Ja už na doktor serem. Ten pes tu ostane, jasné? Tu ostane. Takže viete čo? Chcete toho psa, alebo nechcete? Musíte sa rozhodnúť sami. Chcete ho, alebo nie. Lebo ak ho nechcete, tak to veľmi rýchlo to je obývajú. Smiem, prosím. Nie. Preč. No nie normálne. Preč? 3 mesiace s nami není. Terorizuje deti. Normálne, že psychický teror im vyvoláva v noci. Píše SMS-ky o druhej, že som váš otec. Však malý je z toho na prášky. Koľko? Čo? No koľko chceš za jedno kolo? To šíbe? No tak povedz, koľko chceš za jedno kolo, tak povedz mi, koľko chceš za jedno kolo, povedz. Hoď ťabíky, mogę to robiť, jo? Počúvaj, prečo toto robíš? Ty sa zbláznil? Ty sa chod dať liečiť. Ja ťa ľutujem. To nie je nenávisť. Ja ťa ľutujem, to je ľútosť. Zober si to a choď preč.